Spravíme tarhoňu s brinzou. Čiže tu máme tarhoňu, brinza, kyslá smotana, sol, čierne korene, maslo, hrášok čerstvý alebo mrazený ja mám, medvedí cesnak a slanina prerastená. Nakráš slaninku na kocky, medvedí cesnak si nasekáš úplne najmnúčko, hodíš maslo na pánvičku, tarhoňu, tak to také 3 minútky opražíš, medzi tým si daj vodu zohrieť do kanvice, čiže 1 šálka tarhone, 2 šálky vody. Naleješ, dáš tam soli trošku, tak to varíš a necháš vodu odpariť. A pred koncom tam dáme hrášok. Jak už je tej vody menej, tak dám tam hrách. Voda už je skoro odparená. Môžeme hodiť brinzu. Trošku smotany. Medvedí cesnak. Čierne korenie. Tak to dobre rozmiešať. Nech sa roztopí brinza. A takto varíš, až kým nebude tarhoňa mäkká. Medzi tým si môžeš usmažiť slaninu. Ešte prilejem vodu, lebo ešte to nie je úplne mäkké. Ešte si pridám trošku smotany. A máš hotovo.